potulky mestom Košice v Rádiu Košice. Aj človek, ktorý je vyslovene samotár, sa pri prechádzke ulicami nevyhne spoločnosti. Vytvárajú mu ju aj sochy, ktoré sa na nás dívajú, prípadne si nás nevšímajú, tvária sa povýšenecky alebo aj útrpne. Iné sochy zasa užitočne pridržiavajú balkón, ďalšie chcú pripomínať niekoho slávneho, kto sa vyskytol na danom mieste. Aj v Košiciach nájdeme také sochy, z ktorých je hneď jasné, koho zobrazujú, iné si zasa vyžadujú spomaliť, pristaviť sa, ba dokonca aj zamyslieť sa. Ten, kto to spraví, má následne krajší deň, obohatený o zážitok z umenia a zo zastavenia sa v čase, a to dokonca gratis. Takou sochou, ktorá nás nenásilne prinúti zastaviť sa v čase a možno aj v chôdzi, je príjemne sa lesknúci ovál v parku pred poliklinikou Sever. Divák ho môže obísť celý, premýšľajúc, čo to môže byť. Keďže to tam nie je pripísané, prezradím správnu odpoveď teraz. Ide o ženu, ktorá si práve češe vlasy. Jej krivky sú ladné, pričom ešte viac ich zladnieva abstrakcia. Autorom sochy češúcej sa ženy je jeden z najvýznamnejších žijúcich sochárov na Slovensku, rodený Košičan Ján Maté. O pol roka oslávi 90 rokov, no stále rád chodí po svojom košickom ateliéri, prijíma i s manželkou návštevy a tvorí. Je uchvatné vidieť u nich toľko soch, ktoré podvedome poznáte, a to na jednom mieste. Veď si len spomente, za každým, keď vstupujete do domu umenia, nad vchodom vás na zážitok pripravujú tri múzy umenia, práve od Jána Matého. Alebo pred budovou krajskej prokuratúry je nadčasový vták, opäť od Jána Matého. Na sídlisku Mier pred obchodným domom je fontána, pri ktorej zažíva non-stop rodinnú pohodu jedna štvorčlenná rodinka, vytvorená z kameňa. Ďalšie sochy by sme našli na sídliskách Terasa alebo nad jazerom, no najviac ich je pokope v ateliéri Matéovcov na Horolezeckej ulici. Komplet všetky nájdete odfotené i opísané v novej reprezentatívnej monografii s názvom Ján Maté, hľadač dobra. No my, Košičania, máme výhodu. Sme v meste, kde je najväčšia koncentrácia soch, jedného z najvýznamnejších sochárov Slovenska. Potulky mestom Košice v Rádiu Košice.